Jedným ťahom spacifikujú agresívneho páchateľa. Plastové pútá, ktoré vymyslel Slovák, používajú aj v zahraničí. Od dnes ich navyše používajú aj na nespratníkov v Prievidzi. Novinku si na vlastnej koži vyskúšal aj náš redaktor. Opití či agresívni výtržníci svoje o tom vedia aj na psychiatrii v Bojniciach. Nedávno tam podgurážený muž napadol lekárku. Dostala kopanec do líca. S agresívnymi páchateľmi sa často nadrú aj mestskí policajti. Pomôcť by mali tieto putá. Snažil som sa nájsť niečo, čím by sa zrýchlil, zefektívnil proces nasadzania pút. Roman bol policajtom viac ako 20 rokov. Ako sám hovorí, policajti sú iba ľudia, ktorým aj keby nemali, môžu rupnúť nervy. Tieto putá vraj prípadným zlyhaniam policajta zabránia. Pretože mu umožňuje oveľa jednoduchšiu aplikáciu a konec koncov aj preto sa nejakým spôsobom podielal pri vývoji tohoto prostriedku aj policajný zbor. A ako sa cíti človek spacifikovaný týmito plastovými putami? Vraj si to máme vyskúšať. Tak poďme na to. Au! Keď už lahôdka, tak to... Teraz ho hoďte na zem. Nie, nemôžem. Potiahnu. Úplne pomaličky si klapne, bez nejakej brutality. A tu ho mám pod kontrolou. Putá sa dajú využiť aj v prípade, ak sa páchateľ vyhráža, že je infikovaný, aby sa k nemu policajti nepriblížili. Ruky ku zele som povedal! Máš otáčku, som chorý! Chorý som! V tomto momente už on nemôže ťa poškrabať, nemá nič, čím by ťa ohrozil. Stretávame sa s mnohými prípadmi, kedy je teda potreba znehybniť agresívnych páchateľov nie len na ulici, ale v rôznych inštitúciách, na úradoch a podobne. A určite je tento prostriedok bezpečnejší a humanejší oproti klasickým kovovým putám. Slovenský vynález využili policajti aj pri prevážaní nebezpečného vraha z Thajska do Maďarska. Peter Ziman, televízia Markiza.